Buby, takže vítajte v dnešnom videu. Aktuálne sme vošli do zákazu, čiže asi tak. A kam ideme dnes, Lilian? Do nákupáku. A my vás prevedeme spolu s nami. No, pozdravte sa do videa. Ahoj. Ahojte. Ahojte. Dobre, Lilian, a povedz, čo by si ty akože dneska do akých obchodov chcela ísť? Do toho Barbie obchodu. Ukáž na Mikču. Takže a dnešný sponzor tohto tripu je Patrik. Fendry. So Samkou chceme okuliare z Duosu. A o tom sa ani nebavím. Tam je kresliací obchod, tak to nemusím. Tati, čakaj. Svieti. Ukáži, aká? A tebe sa aký páči? To. Čo robí to slova? Tento. Máte primer. Lilian, ty si skúšaš tašku do školy? Lali. Tato, my sa chceme zájsť do úplne, lebo Samko. Proste, že by nebolo málo, tak som sa stratil, lebo som samozrejme musel ísť do Douglasu a zase som tam pomaly vykúpil všetko. A idem teraz hľadať svojho otca, ale netuším, kde je, lebo povedal, že sú hore na horných foodcourtoch, ale vôbec ich tu nevidím. Takže po dlhom hľadaní sme sa našli, ani som nedel, že aké to je vzdialené. No nič a pokračujem v Douglase, ne? Kde? V Douglase. Idem si dať čo kúpiť malé za zub. Za svoje vľúdne kniaľ. Že otec mi dal 20 eur na to, že by som si niečo vybral. Takže si mi nic nevedal. Čo to? Takže už mám dojedené, mal som brinzové pyrohy a s Lalkou sme si trošku ponakupovali. Tak Lilinka, čo si dostala? Ruksak, peročník, tašku a potom ešte tričko a boty. A Markus, ty? Markus? Markus si kúpil takýto kľúčik a neviem na čomu to je, lebo ani auto nemá. Som svojmu otcovi povedal, že som vykúpil celé to Sol de Janeiro, že skrát stojí 50 eur na zver. Ale to je magnet. Alebo neletí to? Nej, vás. Takže my z Lilku sme samozrejme neodolali a šli sme na druhé kolo do Primarku. A čo sme si tam zobrali? Zobrali sme si tam zošit. A ešte hrebeň. Takže ľudia, vlog je u konca pomíňané. Myslím, že nám bolo super. A takisto chcem moci počuť tvoj osobný názor na Primark. Wonderful. Ale fakt. Fakt, ale mne sa to nelúbilo. Veľa všetkého, veľa ľudí. Veľa tovaru. Takže tak, takže vidíme sa pri novom videu a nezabúdajte, stay rich! To je reálne jediné miesto, kde ma nikto neruší a robím vajíčkovú pomazanku a mám bajcia dole, tak si musím pohnúť. Čiže z Primarku som si zobral toto tielko na spanie a zozadu to je vlastne takto. Potom som si kúpil v Douglasce Sol de Janeiro tento malý červený krém. No a potom som si bral tento Bum Bum Body Scrub, ktorý je... Môžem ho rozbaliť, len neviem, ako to bude s letiskom. Proste tá vôňa, to je fakt taká mega. A potom som dostal nejakú vzorku za taký väčší nákup. Takže tak.